to, čo ma prímelo prijať túto ponuku, ktorá je nad rámec mojich skúseností, bola aj zvedavosť. A preto som sa obrnil a obkolesil dobrými spolupracovníkmi, ktorí už túto skúsenosť majú za sebou. Naopak, že sú tu doma a takým jedným je aj choreograf Jaro Morav. Ja sa teším, že s Ďurkom môžem robiť, lebo my sme už spolu robili nejaké trošku hudobné divadlo a robili sme aj film, ktorý mal príznačne názvu Muzika spolu. Takže viem, že Ďuro je veľmi hudobne cítiaci človek a nemal som najmenšie pochyby, že tú režiu takéhoto veľkého hudobného diela spraví výborne. Hudba Franca Lehára bola aj tou vlastne rozhodujúcou zložkou alebo tým rozhodujúcim momentom, keby som si neodoprel hosťovať na tejto operete, lebo je strhujúca, je podmanivá. O niektorých častiach by som dokonca tvrdil, že sú už opera. Ten prvý dojem z toho, keď ma Ďurko oslovil, že ideme robiť operetu, tak trošku mi srdiečko poskočilo, lebo videl som, že hneď má v podstate už takú tú jasnú predstavu o tom, lebo už hovoril mi v telefóne, počúvaj, a dá sa spraviť v úvode nejaká, že by sme spravili dostihy, dá sa to, je to možné v tomto žánri robiť a tak, a hovorím, samozrejme, všetko je možné, proste čo si vymyslíme a čo dotvoríme do toho. Tu som si uvedomil, že sa nedá ísť tou klasickou cestou psychologického divadla a realistického divadla, že nájsť akýsi most medzi hovoreným slovom, ale ktoré vlastne iba dláždi cestu nasledujúcemu slovu spievanému. Domov nie je miesto, kde bývaš, ale miesto, kde ti rozumejú. Musím prezradiť na Ďura, že trošku do toho Lehára aj zasahuje a dotvára. Tam, kde si to vyžaduje nejaká dramatická situácia, tak s tým dirigentom sa dohodli, že tú dramatickú muziku nám vytvorí, alebo kde niekde potrebujeme možno toho Lehára odstaviť a vytvoriť nejakú akapelovú záležitosť s tými účinkujúcimi na tom javisku, tak sme vytvorili len takú bicu sekciu a trošku sme to tomu Lehárovi aj nabúrali, ale to je len dôkaz toho, že v tých filmoch a v jeho inscenáciách tá hudba má dominantnú zložku.